štierička, ktorú ideme vypustiť. Tu je Klaudia. Tu som ja. A tu je Aly. Naša jedna štierička. Nevieme ešte najisto, či ju máme vypustiť, ale asi áno. Asi nie, nevieme. Nič nechce jesť. Dávali sme jej to, čo písala na internete. Musela jesť. Nevidno. Bude nám chýbať. Je to ešte mláďa. Asi si ho ešte necháme a potom ho ešte chýme. Tak, dovidenia.